Tak vítam vás pri ďalšom vlogu. Jeden z mojich najpopulárnejších vlogov bol Deň CEO a preto sme sa rozhodli natočiť pre vás zasa Deň CEO a už nie môj, ale Peťa Hajdučka, CEO firmy Foodshop. My sa dnes nachádzame práve na Palmovke, kde Peter býva na ulici, kde môžete kľudne nosiť svoje reklamácie 24/7 rovno za Peťom, on to veľmi rád kedykoľvek vybaví. No a za chvíľočku začneme jeho rannou rutinou, odchodom do škôlky s dcérkou a potom si prejdeme jeho pracovný deň v office. Ahoj Peťo. Čau. Som veľmi rád, že si prijal pozvanie na môj YouTube kanál. No a dnes by sme si spravili Deň CEO, ale Deň CEO Foodshopu Peťa Hajdučka, čiže veľmi sa na to teším. Ja už som niečo veľmi podobné zažil, ja si teraz shadowoval celý deň, čo vlastne robíš, bolo to pre mňa veľmi obohacujúce. Myslím, že by to mohlo byť obohacujúce aj pre sledovateľov tohto YouTube kanálu. To bolo skvelé, keď si bol minule, tak teším sa aj na dnešný feedback prísny. No a začneme tým, že pôjdeme odniesť Bibi do škôlky. A aby ste to videli, tak naozaj cestou budeme prechádzať okolo Jim Beamu, takže to bude relevantné. No a potom pôjdeme do kanclu. A dnes je utorok a máme práve management meeting, takže sa zúčastníte management meetingu a potom si povieme, čo ďalej. Super, tak poďme na to. Yes. Trikrát to v rodinke. No to je teraz veľká zmena a preto nosím Bibi denne do škôlky ja. A väčšinou ju aj vyzdvihávam. Ale dobre, našiel som si taký nový režim od tohto roka, ktorý je, že som v kancli iba 7 hodín denne, zhruba od 9. do pol 4. No a potom idem po Bibi, potom sme doma a potom mám ešte čas na prácu večer. A máš nejakú svoju rannú rutinu? Čo robíš, keď sa zobudíš? Nemám napríklad rutinu, že by som ráno cvičil alebo niečo podobné, lebo není na to priestor momentálne s tým dvojmesačným bábätkom. Stávaš na budík 5:30, potom raňajky s pani manželkou. Presne tak. Ranný dopamin. A potom to beriem jak také prvé malé víťazstvo, že odnesiem Bibi, že sa mi podarí ju prezliecť, dať jej papučky, vodičku. A vlastne sa cítim dobre, keď prídem do kanclu, že vlastne už je kus dňa za mnou v podstate. Aj s nejakými rodinnými úspechmi. To čisto náhodne, že ideme okolo, alebo sú za tým ilumináti? My tu chodíme okolo a kývame cez výlohy stále. Snažíme sa pozrieť, čo môžeme skopírovať. Ale zistili sme, že vy ste skopírovali nás. Ale hovorí sa, inšpirovali sa. Vlastne ste ho prenajali, potom bol dlho prázdny. Chvíľu, že to je dobrý projekt, potom, že nie. Prvá vec je, že to bol náš druhý odchod, my sme sa dosť na ňom naučili. Potom akoby chalan, čo to malo ako keby otvoriť, tak to nešlo ako podľa našich predstav a tým pádom sme sa rozlúčili v procese otvárania a otváral potom už niekoľko ďalších. Čiže sa to natiahlo pár mesiacov. Vizionársky zvolená lokalita, by som povedal. Hej. V dobe, keď ste to zvolili, tak ešte táto časť bola taká, akože za cestou už to nebolo. A stalo sa to takým luxusným miestom na život. Ja myslím, že to vlastne skvelé zapadá. Čiže v rámci dňa CEO Foodshopu sme sa premiestnili z Palmovky, kde Peťo býva, na Karolín, jedna zástavka metrom. Odniesli sme Peťovú dcérku do škôlky, ktorá je mimochodom pár metrov od našej predajne na Karolíne na Rohanskom nábreží. No a ideme zase pár metrov ďalej, kde tiež je náš office a vedľa nášho officeu je Foodshop office, že sme tak dosť blízko spolu. Čo je celkom zaujímavé, že naši kolegovia a Foodshop kolegovia sa často stretávame na obede v rôznych kantínach tu na Karolíne. 8:16, prvý úspech za nami. Super. Čak. No a ideme na big business. Začína real life. Čo je real life? Je to tá práca alebo tá rodina? Tak filozoficky zrána. Čo je zmyslom tvojho života? Keď som nemal deti, tak keď som pracoval niekoľko dní po sebe, neviem, 14 hodín, tak som sa cítil jak frajer. Teraz, keď to spravím, tak sa cítim jak... Pretože vlastne doma je tá rodina a ja tam nie som. Tak menia sa tie pohľady, no. Videl som tvoj kalendár
2 hodiny denne si tam mal blok pre rodinu. Myslím. Kedy myslíš? Taký ten exec. A možno si to nepísal ty, ani nevieš. Potom sú zaujímavé soboty, lebo sobota je prvý deň, kedy ja po 5 ťažkých dňoch, kedy sa snažím skombinovať rodinu a prácu, mám ten voľnejší deň. Ale pre manželku je to prvý deň, kedy sme všetci doma a Bibi nejde do škôlky a som tam aj ja. Takže pre ňu je to vlastne ten náročný, pre mňa je deň, kedy si musím oddychnúť a vstupujeme do toho dňa s úplne inou dynamikou a chvíľu nám trvalo si to zvedomiť a pochopiť a naladiť sa na to. Dnes tu nie je nič, ale zajtra tu bude event, budeme tu točiť podcast, príde Mikíš. Pekne. Ideme na inšpekciu. Že ťa poznajú. Tiež pozerajú. Už sa riaditeľ zatajení. Čaute. Čauko, my iba ideme okolo. Ale tak spoznali ťa, je to dobré. V každej predajni je vzadu Daliborov obraz, čiže... Na miesto Pellegriniho, hej? No a predstav si, že Jim Beam bude úspešný a spravíte burzu a budeš mať na účte, neviem, čo by bola pekná suma, 1 miliardu eur a už bude iný CEO, lebo tvoje schopnosti už nebudú dostatočné. To som teda neodvolali. Tak presne. Externí členovia dozornej rady zo závistí odvolali. Tak čo potom? Ja by som chcel raz byť v dozornej rade ako ty. Tak ako môj dlhodobý plán je sa presunúť do možno aj viacej dozorných rád a mať ako zainvestované vo viacerých firmách a pôsobiť v menej exekutívnej pozícii a viacej advisory alebo nejaké strategické pozície. Toto potom bude 5 rokov a potom? Pozri, ináč nemám vôbec problém s tým, že by som nevedel, čo robiť, ja mám presne opačný problém. No tiež mám opačný problém, ja by som chcel študovať výšku, študovať umenie, chcel by som žiť v Španielsku, chcel by som robiť neziskový sektor, chcel by som založiť ďalšiu firmu. Teraz som založil nadáciu. A čo robí tá nadácia? Chcel by som alokovať zdroje do vzdelávania mladých ľudí. Mám podobné úvahy, aj som už hľadal nejaké konkrétne aktivity alebo miesta a mám teraz jeden zaujímavý startup, ktorý zvažujem, že by som podporil a oni robia vzdelávanie detí takou novou formou, ktorá im pomáha aj na mental health a tak. Tak my sa nachádzame už po Pučov ofisoch, no a teraz by nám to Peťi veľmi rád ukázal, že kde to vlastne pracuje, čo to tu máte, ale možno by si mohol spomenúť aj čo máte mimo týchto ofisov, vy máte logistiku niekde mimo Prahy, teraz sme na Karolíne. Sme v Karolíne v Prahe a logistiku máme na kraji Prahe v Počerniciach. Stále po 13 rokoch máme iba jeden sklad, 10 000 m2 a dokážeme do celej Európy odosielať z jedného miesta. A ešte máme kamenné obchody v 5 krajinách, takže v 5 krajinách máme tiež týmy predavačov a store manažera. A ešte máme mini miesto v Ostrave a zo pár ľudí rôzne po Československu, ktorí pracujú na diaľku. A jedného kolegu z Anglicka a jednu kolegyňu máme v Kieve. A toto tu je teda headquarter, global headquarter. Tu máme také naše hodnoty. Stay real, be humble, no bullshit, think big, just do it. To som celkom rád, oni vznikli pred pár rokmi, potom sme ich pretextovali a naozaj vznikali z celej firmy. Že každý bola séria workshopov a každý k tomu prispieval a potom už keď sme mali tie veľké názvy, tak ešte sme spolu kreovali tie ako konkrétne veci. No a napríklad nedávno sme mali jeden ako hodnotový incident a dávali sme vlastne okamžitú výpoveď kolegovi, ktorý sa nechoval v súlade s našimi hodnotami. Takže myslím, že je dôležité, že sú aj tie akcie za tým. S ktorou be humble. Sa snažíme to pripomínať, takže ja keď dávam do Slacku nejaké väčšie zhrnutie, čo sa udialo a viem to napárovať na tie hodnoty, tak sa snažím to robiť a takisto aj potom tá udalosť, keď nastala, sme o tom informovali. Tak myslím si, že ešte pred pár rokmi by tá firma to vnímala, že to je hrozné, že sme niekoho, ako sa zbavili niekoho, koho máme radi. A teraz dokázali vnímať, že to je ako akcia pochopiteľne vychádzajúca z hodnot. Čo
Čo znamená be humble? Nemyslím, že to preložíš do slovenčiny, ale tak rozviesť ako vaša hodnota. Ako be humble proste znamená, že aj keď sme lídrom v nejakých oblastiach, tak sa chováme stále nohami na zemi a že sa chováme slušne k našim kolegom, partnerom, dodávateľom a že stále veríme, že včerajší úspech nie je daný a zajtra si ho musíme zase odpracovať. Super. Poďme sa pozrieť. To je logo Food Shop a Queens. Takže od roku 2021 do firmy Food Shop patrí aj Queens, preto už aj logo Queens. Bývali sme konkurenti a dnes sme takto vedľa seba. Food Shop koupil 100% podíl Queensu, ale pozor, to neznamená, že by Queens skončil. Budeme se vedle sebe společně nadále rozvíjet. OK, tak čo tu máme? Tak, tu hneď pri vstupe máme HR team, to je Thea, naša office manažerka. Zaujímavosť je, že naša HR manažerka Mari je vlastne na materskej, ale čiastočne vlastne pracuje a snažíme sa aj v tom byť taký flexibilný a dokonca aj na takej pozícii, ktorá veľmi vyžaduje vlastne osobný kontakt, tak sme dokázali nájsť spôsob, ako fungovať. Tu inak máme taký bazárik, kde sú vlastne boty z nejakých reklamácií, pratiek alebo z photoshootingov, tak vlastne to je taký benefit pre kolegov, že si to môžu za veľmi výhodné ceny kúpiť a prostriedky, ktoré za to zaplatia, idú na nadačný fond náš, z ktorého zase podporujeme nejaké dobročinné aktivity. Super. Pozerám, že všade po ofisoch máte také obrazy. Áno, napríklad tento obraz vznikol na Vianočnej party, pretože už 3. rok po sebe sme Vianočnú party robili v kancelárii v súlade s našou hodnotou Be Humble. Sme povedali, že radšej ten budget necháme na tie aktivity a donesli sme sa napríklad takú svietiacu podlahu, mali sme karaoke a tento rok téma bola taká Glow in the Dark, takže sme mali rôzne veci, ktoré svietia v tme, takže všetci kolegovia spoločne tvorili obraz, ktorý by sme asi mali cenzurovať. Vidím, že private label je u vás priorita. Private label bol až do rána. Ako každej správnej e-commerce firme pri vstupe sú rovno veľké displeje s číslami. Máme tu 2 televízie, jednu na Food Shop, druhú na Queens a každý deň to ukazuje tržby od rána. Takže dnes od rána už máme 500 objednávok, 1,2 milióna tržieb, nejakou maržou a vidíme z akých značiek, z akých krajín a čo sú bestsellery oblečenia, bod a doplnkov. A pomáha to iba tak dostať pod kožu, čo sa práve hýbe. Nedajú sa z toho vyvodzovať nejaké veľké závery, ale máme také malé pravidlo, že sa nechodí na obed, kým tu nie je aspoň milión, takže... Nice. Keď je tu viac zelenej farby, tak je to dobré. Čiže dneska treba nakupovať. Tu máme takú vlastne centrálnu časť, kde je kuchynka a taká obývačka, čož mám veľmi rád, lebo v minulom kancli sme to nemali, také centrálne miesto a teraz sa vlastne celá firma takto stretáva v strede. No, tu máme nejaké ďalšie reporty, tento mám veľmi rád, ten nazývame Business as usual a on sa snaží vlastne, je to 13 slajdov, ktoré pokrývajú nejakých 13 oblastí firmy a každá z tých 13 má niekoľko svojich grafov a dohromady, keď všetko tu ide správne, tak to vieme, že všetky kritické procesy sú pokryté. Potom tu máme také 3 zasadačky, a každá je venovaná jednej významnej značke, Vans, Nike a Adidas. A aby sme mohli našich vážených partnerov privítať v ich prostredí. No a vlastne teraz budeme prechádzať cez marketingový tím, kde máme brand marketing, performance marketing a na záver private label. Tak môžeme si ukázať nejaké sample nadchádzajúcich kolekcií. Super, tak prezradám, čo chystá Food Shop. Máme našu úspešnú kolekciu Everyday, to sú také jednoduchšie veci, ktoré vlastne môže fitnúť takmer každý s jednoduchým brandingom, ale stále zaujímavé s takou Food Shop identitou. Tu máme spoluprácu s Romates, to je taká organizácia bývalého prezidenta Andreja Kisku, ktorý sa snaží podporovať zamestnávanosť Rómov. Budeme mať spoločnú kolekciu, ktorá pôjde o pár dní do predaja. Toto je ukážka Silver Lining, to bola taká úspešná kolekcia grafická. A toto je kolekcia v spolupráci s našou rumunskou influencerkou Biankou Edem, s ktorou spolupracujeme už roky a má takmer 2 milióny subscriberov na YouTube. Spiritual Gangster. Tak sme spravili kolekciu presne tak, Spiritual Gangster by Food Shop, Hug Your Homies, Pets and Plants. Toto bol taký zase dres v spolupráci s Adidas. To sme vyhrali takú celoeurópsku súťaž na najlepší dizajn dresu na fejkový futbalový tím FC Food Shop. Čo z toho by sa hodilo mne? Čo z toho by sa hodilo tebe? Tak jednoznačne by som ti nominoval túto bomberku. To sa hodí k Jim Beam, to je jasné.
A k tomu by som ti nominoval tento Food Shop Dress, nech nás poriadne reprezentuješ. A to bude vlastne futbalový základ. A ešte ti k tomu prihodím nejakú peknú taštičku. Myslím, že kľudne môže byť aj táta, nech to máš farebne spestrené. A ešte boxera a slzak. A ešte ti k tomu dám nejakú čiapku. Tak dáš si to na seba? No jasné. A my ťa potom ohodnotíme s kolegami. Či podpíšeme prvú moju platenú spoluprácu? You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Najprv to bol biznis, potom to bol show business a ostala iba show. Predstav nám tvoj model. Ide o vymyslený futbalový tím FC Food Shop. Potom tu máme poľskú bomberu. A samozrejme shopping z parížskej. Tu vlastne máme customer care team a sedí tu Honza, ktorý riadi náš sklad a operations. A tu je ešte jeden meeting room. A táto zasedačka je venovaná hotelu Kiev, to je projekt, na ktorý sme hrdí. My sme vlastne financovali umelecké dielo v Bratislave, kde sa pretvorila fasáda budovy Hotel Kiev. A za našej podpory, tak tomu venujeme túto miestnosť. V poslednej časti sa nachádzajú financie, to je jediné oddelenie za sklom. A ešte nákupný tím, čo sú kolegovia, ktorí chodia po showroomoch a vyberajú konkrétne produkty pre našich zákazníkov. Za chvíľočku začína Food Shop Management Meeting. No a ty si vedel predstaviť ľuďom, že čo to je vlastne ten management meeting, čo sa tam rieši, čo od toho ty ako riaditeľ firmy očakávaš? Máme management meeting každý útorok a on má dosť striktne naplánovanú agendu. Aj keď teraz je práve január a niečo sme menili od začiatku roka, tak niektoré veci dnes budú prvýkrát. Je to jednak vždy, aby sme sa pozreli na výsledky z minulého týždňa, zvedomili si ich a povedali, či je potrebné robiť nejaké zmeny, nejaké akcie. A potom máme taký blok, že v každom kvartáli každý manažer má raz za kvartál 30 minút pre seba, aby predstavil svoje oddelenie a aké majú najväčšie zmeny, aké sú výsledky a podobne. Potom sú tam ešte malé bloky ako warm-up, aby sme sa tak nejak sprítomnili a máme tam HR agendu, takže je to vždy také, ja by som povedal, že aby veci nezanikali. No, že vlastne nás to nutí držať živé niektoré agendy a máme to radi, myslím, že to funguje dobre. A poďme klasicky, začneme ten warm-up s Kubom, ako máme dohodnutý. 2 pravdy a 1 lež. Poprosím vás, abyste si o sobě připravili nějaký zajímavý 2 pravdy a 1 lež. A já poté přes ChatGPT náhodně vyberu 3 osoby. Můžeš vybrat 2 a přidat Dalibora? Já jsem tohle přesně plánoval udělat. Ale pak to bude tak, že ta osoba vždycky představí ty 3 statementy a poté budeme jako hlasovat, čemu věříme a ta osoba nakonec řekne, co byla teda ta lež. OK, tak prvý statement je, že s mojou manželkou som sa zoznámil na Twitteri. Druhý je, že som sa zúčastnil majstrovstiev Slovenska vo finger wrestlingu. Čiže to je takéto pretlačenie. Tretí je, že som firmu Jimmy založil s približne 5000 eurami. Kdo si myslí, že statement 1 je lež? Že se seznámili na Twitteru? Kdo si myslí, že finger wrestling je lež? Já doufám. Kdo si myslí, že založení z 5000 eur je lež? Tak, řekneš nám? 2 je lež. Povieš nám iba také 3 čísla o Jimbime? Založil som Jimbim pred 10 rokmi. Tento rok, no respektíve minulý, sme hitli 200 miliónov eur revenue, čo myslím, že niečo 5 miliard. Máme 11 000 typov produktov, ale v kategórii Sports Nutrition, čiže vo fashion to možno nie je veľa, ale v našej kategórii je to že strašne veľa, že sme taký one-stop shop pre veci okolo fitness. A Marian, povedz jednu vec, v čom je lepší Jimbim? Že máme CEO, čo má YouTube channel. Okay. Napadá ma ukázať ešte jeden slajd, ktorý je, vlastne sú to kľúčové iniciatívy tohto roka, ktoré máme. Ja by som to rýchlo predstavil a potom by som sa chcel spýtať, Dalibor, teba, čo máte vy, alebo kde uvažujeme podobne a kde inak. Tak keď vezmem ten core, tak chceme otvoriť obchod v Atenách, pokračujeme v našej stratégii, že tam, kde máme silný e-com,
tak otvárame flagship store. Chceli sme získať Jordan, to sa nám už podarilo ešte pred začiatkom toho roka, ale až tento rok to uvidí zákazník, takže to bude veľký driver tohto roka. Z tých proven initiatives my sme minulý rok prvýkrát najali country manažerku, prvú ever, to na Ukrajine. No a také new bets sú otvoriť obchod v Paríži. Prečo to je new bet? Je, že to je prvýkrát západná Európa a Paríž je niečo, čo naši dodavateľe nazývajú key city a má to svoje špecifika. Potom investujeme do cyber security a AI. Cyber security, aj keď sme videli tvoje deepfake video, tak nás to inšpirovalo. A AI, pretože si myslíme, že tam môžu byť príležitosti. Vedel by si nám, neviem, či máš nejaký podobný slajd, alebo z hlavy povedať nejaké kľúčové iniciatívy, ktoré vy máte? Čo sa týka našej geografickej expanzie, tak my práve neplánujeme ju robiť. Čiže my máme akoby napočítané ten DACH región a to tá Itálie, že sú obrovské, že my tam akoby máme malý market share a že bude rozumnejšie tam budovať market share na týchto trhoch, než ako zväčšovať si komplexitu firmy napríklad Baltic 3. To máme ako keby predpripravené, že by sme to vedeli takto, akože sa do toho pustiť. Máme na to aj ľudí, ale nejdeme do toho kvôli tomu, že vidíme, že ako bude pravdepodobne jednoduchšie ten istý objem revenue spraviť v Nemecku, než spúšťať ako keby tento región. A aby ste vedeli, raz v Nemecku potrebujete lokálny tím? Tým lokálnym tímom my pristupujeme skôr spôsobom, že keď niečo testujeme, to testujeme v Československu. My máme jeden tím pre Československo a potom to začíname robiť v tých najväčších trhoch. Že vy ste začali od Ukrajiny, u nás to je myslím, že nejakých 4. 5. najväčší trh. Že my zvykneme začať s niečím ako keby v Československu a potom to robiť do druhého najväčšieho, potom do tretieho najväčšieho. A tie najmenšie trhy, alebo tie najmenšie tímy majú najmenej kvázi zodpovednosti, alebo ako by som to nazval, že proste tým, že majú najmenej ľudských zdrojov, tak najmenej objemu práce. Dokázal by si povedať pri tých influenceroch pomerovo, ak to máte rozhodené, že takými tí výkonnostní, ktorí majú nejaký kód a nejakú províziu versus tí, ktorí majú nejaké fičko a robia trebárs content, ktorý nie je nevyhnutne naviazaný na tú províziu z predaja? My máme k tomu takú akoby stratégiu, že najprv, keď vstupujeme na trh, tak nakupujeme brand awareness. Na začiatku ešte riešime, používame taký tool Hype Auditor a riešime influencerov, že proste keď akože prídeme do dachu, nikto nás nepozná, tam super ťažko podpisujú veľké mená. Čiže najprv riešime influencerov, to znamená, že nejaký profesionálny kulturista, ktorý má síce iba 7,000 sledovateľov, ale práve ho sledujú všetci influenceri. A tým pádom, keď akoby jeho prvého podpíšeme, tak potom sa mi ľahšie podpisujú tí ako veľkí influenceri. Ja by som to teraz ukončil a pridáte sa k nám na obed? Veľmi radi. Super. Got Predstav si, že zajtra nastupuješ. Tak čo by bol to, jak by vyzeral tvoj prvý deň? Prvý deň? Ale na akú pozíciu CEO? By som tam nechcel nastúpiť rovno ako CEO, by som chcel nastúpiť radšej na nejakú nižšiu pozíciu, aby som sa lepšie oboznámil s tou firmou. Mali sme tu remote doteraz, až sa stretlo 10 ľudí v miestnosti a zvyšok boli remote a teraz to meníme, že budeme chcieť viac osobne sa stretnúť, stáť pred tými ľuďmi, odprezentovať, aby to bolo ešte viac také engaging. No a ako v postpandemickej dobe zabezpečiť, aby ľudia prišli na offline event do officeov? Nikoho nenúčime chodiť do kanclu, nemáme vlastne pravidlo na to, že by niekoľko dní v týždni museli byť v kanclu, ale máme kopec eventov. Všelijakých, vlastne každá tá priorita, čo máme, má svoju oslavu. Takže napríklad, keď sme spustili mobilnú apku, tak bola taká torta v tváre mobilnej apky. Keď sme otvorili trh na Ukrajine, boli cookies, mafinky s ukrajinskými farbami. Takže snažíme sa, aby sa vždy niečo dialo. A potom sú rôzne, ako kde si proste dielame know-how, alebo len je proste Valentín, Mikuláš, alebo niečo. Takže stále sa niečo deje a postupne ľudia viac a viac chodia do kanclu. Aj bez toho, aby sme ich núčili. Tak nachádzame sa v kancelárii pána riaditeľa. No a čo to tu máme? Pozerám, že tu máš stôl na státe s obtávkou. Je to tak, vítajte v riaditeľni. Tu máme každé ráno manažerský stand-up, takže sa tu postavíme okolo toho a 16 minút si hovoríme, kam sme sa posunuli od predošlého dňa. Mám aj iné meetingy v stoji, pretože to považujem za zdravšie a efektívnejšie a mám nachystaný ten setup aj na remote meetingy. No a väčšina firm má tiež stand-up, ale nie doslova. Áno. Mňa celkom prekvapilo, že 16 minút, lebo my máme 15 minút. OK. Chceli ste nás za každú cenu prekonať, alebo čo je dôvodu 16 minút? Nevedel som, že aj vy máte stand-upy. 16 minút, lebo nás bolo 8 a chceli sme dať 2 minúty na 8. Okay. Dobre, no a tu máte stôl na stand-upy, nejaké rastlinky, máš tu aj nejaké knihy, jak na síte.
Tak to by sa nezišlo. No a tu máš svojstvo, odkiaľ pracuješ a kto Peti sedí oproti tebe? Keby sme ho teraz neposlali preč, tak by tu bol Kubo, ktorý je na pozícii Chief of Staff. To je taká nová pozícia u nás a ja som rôzne modely skúšal, ako by mi niekto pomohol. A teraz skúšam tento a mám z toho skvelý pocit. Skúšal som predtým napríklad mať asistentku alebo všetko iba delegovať do manažmentu, ale vždy ostalo niečo visieť, niečo, čo chcem nové ja skúšať, alebo sa objavila nejaká akvizičná príležitosť a nebolo to na koho dať a vlastne Kubo dokáže takto skákať z jednej témy na druhú. Super, no a čo potom robíš ty? Vidím, že ťa to zaskočilo. Ja som spolu vytváral tú ročnú stratégiu a snažím sa vedieť, čo sú tie dobré stávky. Pretože myslím si, že je problém, keď firma nemá tie stávky, že si na nič ako že nenájde nejakú hypotézu, do ktorej by mohla skočiť a je problém, keď ich má príliš veľa alebo príliš rizikových, tak sa snažím toto u nás ako držať v správnom balance. Som tu pre tých ľudí, som tu každý deň v kancelárii, takže skáčem tam, kde sú problémy väčšinou. Super, mám to dosť podobne. No a keď si predstavíme taký tvoj deň, tak ráno prídeš do ofisu, asi si dáš nejakú kávičku alebo s nejakým časovým predstihom, no a potom máš tu na stole 16-minútový stand-up alebo môže byť ten management meeting, potom si väčšinou sadneš tu za počítač alebo ideš niekde do priestoru? No, väčšinou mám ešte okrem toho tak 3 až 5 meetingov za deň, takže sa tak rôzne presúvam, niekedy sú to one-to-one-ka, takže ten človek príde za mnou, tak buď stojíme, alebo si sadneme tu, alebo potom chodím rôzne po tých zasedačkách a pripájam sa na meetingy. A dosť veľkú časť mám mimo firmy. Povedal by som, že 30% mojich stretnutí je mimo firmy. A to buď, že naberám ľudí, alebo sa snažím získať nejaký ako market insight, spojiť sa s niekým z toho trhu a snažím sa vlastne stále hľadať príležitosti okolo nás a nosiť ich do firmy. Prípadne si aj v dozornej rade firmy Jim Beam ako externý špecialista. Presne tak, to mám tiež veľkú radosť, že to môžem byť a tiež to bolo inšpiratívne a už tu máme tému Autostore aj vďaka vám. Vieš, koľko hodín týždenne pracuješ teraz a možno koľko hodín týždeň si pracoval, keď si začínal tie prvé roky v podnikaní? Predtým to bolo trošku viac. Povedal by som, že som mohol pracovať 10 až 12 hodín denne, 5 dní v týždni. A do práce nepočítam takéto, keď nad tým človek premýšľa pri prechádzke, ale že naozaj ako sedím a jediná vec, čo robím, je pracujem. A teraz by som povedal, že takéhoto času je 8 až 9 hodín denne, 5 dní v týždni. Ja som si všimol, že ty píšeš priamo meeting minutes z management meetingu, potom to posielaš na Slacku kolegom. Predpokladám, že tie eventy si bookujete v nejakom Google Meet alebo Google kalendár. No a používate asi G Suite, Stack, Slack. A čo by si doplňal ako nejaké ďalšie softwarové riešenia, ktoré sú kľúčové v vašej firme? Na data máme Tableau a Metabase. A Tableau je na také robustnejšie datové reporty a Metabase je viac na také rýchle. Takže napríklad my sme si v 4. kvartáli povedali, že od 1. novembra do Vianoc chceme vygenerovať 100 miliónov korún marže a postavili sme na to za pár hodín report, aby sme to tu denne sledovali. Takže keď sú také krátkodobé potreby a potom ten report zahodíme, tak skôr Metabase a na tie komplexnejšie je to Tableau. No a potom máte nejaké ERPčko na HR-ko alebo? Máme Alveno ako HR systém a v tom si kolegovia žiadajú dovolenky a v tom sa eviduje dochádzka. Viem, že v VMS-ku si píšete sami, nie? OK, a čo všetko, že si píšete sami kód, že je to taká kľúčová vec, že dáva zmysel na to alokovať vašich programátorov? Jedna z zaujímavých vecí, čo sme nedávno vyvinuli, je, že máme Automated Reorder Tool, ART, a to je vlastne software, ktorý pozerá, čo sa predáva, čo má dodávateľ naskladnené a k dispozícii, zároveň čo už máme objednané a ako máme distribuovaný pracovný kapitál a to všetko bere v úvahu a odporúči to objednávku, prípadne túto objednávku aj samosprávy u dodávateľov, ktorí nám to umožňujú. A to je veľký driver biznisu, pretože u nás je veľké množstvo SKUčiek a neustále sa točia. Takže on, ten dodávateľ, dnes ráno pridá tisíce párov na veľkoobchodný sklad a zajtra už tam nie sú. A my už sme nemali schopnosť to všetko sledovať pre všetky značky, takže tento software nám extrémne pomáha a ten si píšeme sami napríklad. No a ešte v rámci tvojich nejakých rutín a zvykov, návykov pracovných, je niečo, čo by si určite odporúčal každému podnikateľovi a všimol si, že viacero z nich to akoby nerobí a za predpokladu, že by to implementovali, mohlo by im to významne pomôcť? Dve veci ma napadajú. Jedna je
rýchlosť, dávať tým témam termíny, že povedať, že niečo dokončíme na konci Q1 alebo Q2 je ako hybateľom tej našej firmy a vidím, že ľudia, ktorí to nemajú, tak sa to u nich tak viac vlečie a potom ľudia majú tendenciu byť aj preťažení, pretože majú mnoho otvorených tém. A druhá vec je práve to, že tá práca CEO je aj mimo firmu a vlastne ako vytrhávať nás stále z tej bubliny. A ja sa snažím veľmi dávať pozor na to, čo sa deje okolo a sledovať, či už sú kvartálne výsledky verejne obchodovaných firiem ako Nike, Adidas, Zalando, Foot Locker, JD Sports, ale aj sa zoznamovať a konzultovať s tými šikovnými ľuďmi, čítať blogy a neustále hľadať tie ako inovácie. A to mi pomáha nosiť tie témy na stôl a potom už tu mám super šikovných ľudí, ktorí dokážu, jak sa vraví, tú prihrávku spracovať a zexekuovať. Super, ďakujem pekne. OK, tak začal by som hneď takou úplne prvou otázkou a to je, čo je to vlastne Foodshop? Vedel by si to predstaviť ľuďom, ktorí v živote nepočuli o Foodshope? Foodshop je obchod a značka. Predávame v 5 kamenných obchodoch a online módu a tenisky. Oproti iným obchodom sme iný tým, že máme silnú komunitu, kvalitné kamenné obchody, sústredíme sa na módu, ktorá je možno viac výrazná a vďaka tomu sa nám darí získavať od značiek ako Nike, Adidas, New Balance, Asics a ďalších exkluzívny sortiment, ktorý nikto iný nemá. Rôzne nové technológie, nové farby, nové materiály a to ľudia nájdú v našich kamenných obchodoch a aj na webe. Takže ak niekto chce si kúpiť niečo módne alebo obuv, tak, aby to nemal každý druhý človek na ulici, tak na to je Foodshop tá správna destinácia. Myslím, že ste jedna z mála predajní v Česku na Slovensku, pred ktorou sa stojí rady na exkluzívny sortiment. Je to tak, je to vďaka tomu, že niekedy ten dopyt je o mnoho väčší ako ponuka. Takže my niekedy dostaneme 100 párov a vieme, že by sme predali aj 5000, ale ten výrobca nám dá iba 100 a to pomáha budovať ten hype, ten pocit nedostupnosti a my v tom zohrávame tú svoju rolu, takže naozaj niekedy sú dlhé rady. No a Peťo, predstav nám to tajomstvo úspechu, prečo práve vy dostanete tie najexkluzívnejšie kúsky a nie nejaké iné e-shopy alebo iné kamenné predajne, že potom sa stoja pred vašimi predajňami rady na tie exkluzívne kúsky, ako napríklad, ja si pamätám, že tam boli obrovské rady na Yeezyčka, ktorých si dostali asi že veľké množstvo. Ono neexistuje presný ako checklist, zoznam vecí, ale v zásade je to tak, že tí naši dodávateľa si zvolia jedného partnera pre každý región a na toho sa sústredia s tými novinkami. A vedia, že im stačí jeden na to, aby to splnilo to, čo potrebujú. No a my máme to šťastie, že sme tým zvoleným partnerom v strednej a východnej Európe. A začalo to len tým, že sme mali super zaujímavý obchod, potom, že sme mali najväčší Instagram a tak ďalej. Ale dnes už to došlo najviac k tomu, že v podstate v tom trhu strednej východnej Európy sme jediný obchod, ktorý ide ako cez hranice. Takže my dnes máme obchody Praha, Bratislava, Budapešť, Bukurešť a Varšava a budeme tento rok otvárať Ateny v tomto regióne. Vlastne oni vedia, že keď sa s nami dohodnú a keď si s nami nastavia spoluprácu, tak majú pokrytý celý tento región. No a keď sú to globálne značky, tak oni sa sústredia na Čínu, na USA, na UK a sú radi, že sa tu môžu spoľahnúť na Foodshop, pretože nemajú kapacitu venovať sa všetkým tým krajinám individuálne. A okrem toho, čo som už menoval, aby sme mali prístup, tak je tam tá silná zložka toho, ako je to kvalitná organizácia, jak je profesionálna. Často tie menšie biznisy, ktoré sú možno viac lifestyleové, viac založené na nejaký vášnik produktu, sú malé biznisy, ktoré zakladajú ľudia ako fanúšikovia, fanatici, ale už im až tak nejde ten manažment. Takže nad rámec toho v snahe získavať tie rozpočty nám pomáha to, že oni veria, že sme profi organizácia, že keď nám dajú do rúk milióny korún na marketing, takže ich dokážeme správne alokovať, správne to odriadiť, dodržať timeliny a podobne. Čo je za mňa celkom zaujímavé, že Foodshop sa vôbec nebojí komunikovať, že podporuje aj LGBTQ komunitu, zároveň som si všimol, že na vašich sociálnych sieťach boli boskávajúci sa muži. Dostávate za to nejaký backlash alebo komentáre, správy? Dostávame a je to v poriadku. Ja si myslím, že 99% nášho obsahu je nekontroverzný a nikoho sa to nejak nedotkne a myslím, že je fajn mať malý priestor, kedy sa človek snaží o inklúziu a o väčšiu diverzitu. Nie sme v tom nejak prehnaní, nie väčšina našich príspevkov sa venujú tejto téme, ale považujem aj za nejakú spoločenskú zodpovednosť, keď sme jedna z najsledovanejších firiem v tomto regióne, aby to nebolo iba stále kúpte
kúpte si ďalšie tenisky, ale aby sme tou svojou existenciou aj nejak vstupovali do spoločenského priestoru, do diskusí a šírili nejaký názor. No a v našom prípade je to aj o tom, aby sme zahrnuli, či už to sú homosexuáli, alebo Rómovia, alebo cudzinci, alebo ľudia rôznej farby pleti, veľkosti tvarov, tak máme pocit, že aj tí by mali nejaký priestor toho nášho mediálneho dosahu zaberať. Vy Peťo máte aj nadáciu Roses from Concrete, alebo ako sa volá? The Rose from Concrete, rúža, ktorá vyrastla z betónu. To je názov inšpirovaný básňou od Tupaca Shakura, amerického rapera. Ale čo vlastne robí táto nadácia? Nadácia momentálne najviac sa snaží podporovať inklúziu Rómov. Miluješ hudbu a chceš ukázať svoj talent? Skate je pro mě životní styl. Máš to se svým sportem stejně? My sme hľadali tú správnu tému a čím viac som sa ponáral do témy Rómov, tým viac som bol fascinovaný tým, pretože žijú mnohí okolo nás, na Slovensku ešte viac ako v Čechách, na východnom Slovensku ešte viac, ale málo si uvedomujeme, že to je vlastne najväčšia etnická minorita v Európe. 10 miliónov ľudí, ktorí vlastne sú práve v tom našom regióne, Slovensko, Maďarsko, Bulharsko, Rumunsko. A vlastne títo ľudia sú často marginalizovaní, diskriminovaní. Ja osobne mám aj zlé skúsenosti s Rómami z detstva, mnohí ľudia majú a asi nie všetci sú fajn, ale zároveň je dobre vnímať, že to je veľká skupina, ktorá sa vôbec neobjavuje v mainstreamovom priestore. Ja neviem o žiadnej modnej značke, ktorá by mala rómskeho modela, rómskych influencerov, kampane, v ktorých sú Rómovia. Nám to príde ako skvelá príležitosť pre Foodshop, lebo mnohí iní možno práve nemajú odvahu ísť do tej témy, lebo možno je kontroverzná. Mnoho ľudí má zlú skúsenosť s Rómami a keď my ich dávame do kladného svetla, tak zase dostávame negatívne komentáre a myslím, že to je práve tá schopnosť Foodshopu do týchto tém naskočiť a s niečím tam pohnúť. Ostáva tebe ako Peťovi ešte čas na nejaké koníčky, šport? Tak teraz máme 2,5-mesačného syna, takže sa to dosť točí okolo rodiny. A inak môj najobľúbenejší šport je stále snowboard, tak sa snažím aj v tejto situácii nájsť priestor na snowboard. No a teraz tento víkend som učil prvýkrát moju dceru stať na lyžiach. Ona ešte nemôže ísť do žiadnej školy, lebo je na to príliš mladá. A neskutočne sa už teším na to obdobie, kedy robiť ten zimný šport nebude znamenať odísť od rodiny, ale naopak, že nás to opäť spojí, tak to myslím, že bude super. OK, tak ja som pred asi rokom mal príležitosť v rámci nášho takého rotation programu, kedy nejaký kolega Jimmy mu príde stráviť deň s kolegom z Foodshopu na podobnej pozícii a je to častokrát veľmi inšpiratívne, funguje to aj opačne, čiže ja som veľmi vďačný, že máme takýto program vzájomných výmen, no ja som ho absolvoval a sledoval som celý deň, čo robí Peťo a bolo to pre mňa že veľmi inšpiratívne. Ja som, ako sa hovorí, nechal sa inšpirovať nejakými vecami a tiež som to zmenil v mojich rutinách. No a toto som práve chcel teraz sprostredkovať aj vám, aby aj vy ste sa mohli inšpirovať. Na mojom YouTube kanále môžete vidieť aj môj deň CEO video. No a toto je ďalšie inšpiratívne video týmto smerom pre aj začínajúcich podnikateľov, možno aj nejakých pokročilých podnikateľov. No a mňa by veľmi zaujímalo, že prečo rok 2025 bude najlepším rokom vo vašom živote. Napíšte mi to do komentára. No a my s Petím vyberieme najlepší komentár a ten bude ocenený čím? 100-eurovým voucherom do Foodshopu. Taktiež budem rád, ak dáte like na toto video, dáte odber na tento kanál, prípadne budete zdieľať toto video s niekým, koho by mohol zaujímať, prípadne by mu mohol pomôcť. Tak majte sa.